Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím turečtinu na stránke Duolingo. Level frázy. Merhaba, ben Selcan. Sen? Ahoj. Som Selcan. Ty? To Ben, ja si môžeme pozrieť aj na videu. Ben. Ahoj, ja som Nur. Merhaba. Ben. Opäť tu máme to Ben. Hoşçakal. Hoşçakal. Hoş geldin. Vítajte. Hoş çakal. Dovidenia. Bye. Memnun oldum. Memnun oldum. To znamená, že som rád, že som ťa stretol. Aspoň si to myslím. Uvidíme, či mám pravdu. Áno. Ďakujem. Dovidenia. Ahoj, dáme merhaba. Som duo. Ďakujem aj vše. Ten háčik v angličtine nemáme. Dve K. Ale v turečtine dáme háčik. A sme na konci.